U nás doma máme radi cestoviny s tuniakom. Preto mám viacero receptov a dnes som robila so smotanou a s citrónom. Omáčka je rýchla, takže dávam hneď variť aj cestoviny. Potrebujem maslo, smotánu, tuniaka, ančovičky, citrónovú kôru a šťavu a petršlenovú vňať. Ako prvé si dám roztopiť maslo s ančovičkami. Miešam to a s varečkou tie ančovičky tak rozdrvím. Takže vlastne budem to takto restovať, až kým sa nerozpadnú na malé kúsky. Pridám smotanu. Používam šľahačkou, pretože má lepšiu chuť oproti tej smotane na varenie. Pekne to zamiešam. A teraz nechám to zovrieť. A keď sa to už takto pekne aj zahusťuje, táto smotanová omáčka, pridám citrónovú šťavu, soľ, aj čierne korenie a tuniaka. Citrónovú kôru, ochutnám, či je to dosť slané. Ančovičky bývajú slané, takže to soľou treba opatrne. A pridám uvarené cestoviny. A petršlenovú vňať. A spolu to pekne premiešam. Ochutnám. Omáčka je krémová, pritom tam nie je naozaj veľa tej smotany. Ak by sa zdalo málo tej omáčky, tak by som pridala trochu z tej vody z cestovín. Bola by taká riečia. A stierkou vytriem všetku tú omáčku, pretože jej tam ostalo ešte celkom dosť a bolo by to škoda. Dobrú chuť. Tento recept nájdeš aj na mojej stránke spaghettyssketchupom.sk.